nahrávať. Super, takže ešte raz vítajte a pozrieme si najprv, čo nás dnes čaká a aký program som pre vás pripravil. Verím, že to bude že zaujímavá téma a budeme sa dnes baviť o vlastne samotnom človeku v tej učiacej sa spoločnosti. My sme sa doteraz bavili skôr o témach, ktoré sa týkali práve inštitúcií, školstva, ja neviem, vzdelávacích systémov a vôbec kultúry a podobne. Dnes sa zameriame skôr na samotných ľudí, akým spôsobom oni môžu práve ako sa zapojiť do tej učiacej sa spoločnosti alebo ako prebieha vzdelávanie v rámci učiacej sa spoločnosti. Tým pádom sa samozrejme dotkneme aj nevyhnutne aj inovácií, pozrieme sa hlavne na tému alternatívneho vzdelávania a možno to budú veci, ktoré od niektorých ste počuli, alebo niektoré sú vám známe, ale predpokladám, že mnohé veci vás prípadne aj prekvapia. Takže to je náš dnešný program. Uvidíme, ako nám to pôjde a naozaj, keď čokoľvek budete mať, tak prosím do chatu. No, a čím by som začal? Takouto krásnou, myslím, že to je nejaký drevorit, z obdobia stredoveku a prečo vám ho asi ukazujem. Inak tento obrázok ma mimochodom sprevádza od detstva. Mám dodnes vlastne knihu, kde ten obrázok je a stále ma vlastne fascinoval, lebo naznačuje to, čo my ako ľudia neustále po čom bážime alebo čo vlastne chceme. Jednoducho dozvedieť sa všetko o prostredí, v ktorom žijeme, o tom, čo je za tým a tak ďalej. A mám pocit, že práve učiaca sa spoločnosť práve akceleruje tú vlastne ľudskú chuť po takomto poznaní. Keď si môžete všimnúť, tak z takého aj historického hľadiska, tak my tým, že sme vlastne dosiahli nejaké, povedzme, celkom slušné poznanie toho, čo okolo nás je, o prírode, dokonca dostali sme sa do vesmíru a podobne, tak ako keby sme stratili nejaký drive. Hej, že vlastne ako keby už všetko, alebo takmer všetko bolo objavené a už nejako nás to nemotivuje. Je to podľa mňa strašná škoda, lebo stále je čo objavovať a to práve vždy ľudstvo aj posúvalo dopredu, práve akože tá chuť poznania. Toto inak je, ako som už povedal, vlastne stredoveká nejaká rytina, ktorá napovedá, že vlastne nejakým cieľom ľudí je práve akože poznávať hlavne vlastne to okolie. Ale nemali by sme zabúdať a pomôžem si ďalšou vlastne známou stredovekou kresbou, môjho naozaj milovaného Leonarda da Vinciho. Určite túto vlastne jeho kresbu poznáte a neviem, či viete, tak veľmi často sa práve táto Leonardova kresba používa ako akési logo humanizmu, ktoré práve v období renesancie, kedy samozrejme Leonardo pôsobil a žil, stalo sa vlastne prúdom, ktorý dodnes nejakým spôsobom nasledujeme. A súvislosť vlastne s tou rytinou predtým a vlastne túto kresbu je v tom, že ten nás zase vlastne ako keby upriamuje zase na pozornosť poznávať samých seba. Existujú dokonca aj prístupy k tomu, že práve akože tým, že poznáme seba, dokážeme vlastne poznávať aj to, čo je okolo nás, čiže ako cez tú našu skúsenosť alebo to poznanie sa môžeme posúvať dopredu. Čiže toto sú možno také trošku filozofujúce idei, ale dovolil som si vlastne začať takto nejako zletne, pretože aj dnes sa budeme venovať myšlienkam, ktoré častokrát také nejaké vzletné alebo budú vám dokonca pripadať možno naivné, pretože naozaj treba uvedomiť, že my ako keby v tej našej nejakej súčasnej spoločnosti sme častokrát proste zabúdali na to, že to, že tu sme, a že tu nejakým spôsobom existujeme, je niečo, čo je výsledkom povedzme naozaj našeho snaženia, našeho úsilia a nemali by sme v tom poľavovať. A stále si myslím, že ten humanizmus aj napriek tomu, že to hovorím práve študentom, ktorí sa venujú technológiám. Napriek tomu si myslím, že to veľmi ako krásne s tým súvisí. My sa koniec koncov ešte aj dostaneme vlastne k takým trošku filozofujúcim ideám o povedzme humanizme na technológiách a tak ďalej. Čiže k tomu sa samozrejme ešte dostaneme. Dobre, no a čo by som tak ešte raz pripomenul, keďže hovoríme vlastne o učiaci sa spoločnosti, o vlastne štyroch bodoch, ktoré dnes si nejako skúsime možno aj aplikovať, alebo povedzme od nich bližšie povedať. A to, ako vidíte, z týchto deviatich nejakých znakov učiaci sa spoločnosti, ja sa dnes budem venovať práve tomu, alebo nadviažem to, čo sme rozprávali minule v Brne, a to je práve to zavádzanie
kultúry vzdelávania po celý život. Ak si pamätáte, tak na poslednej prednáške som práve hovoril o tom celoživotnom učení a samozrejme sme to aj kritizovali, ale zhodli sme sa zhruba na tom, že jednoducho je to nevyhnutné vzdelávať sa celý život a určite je to niečo, čo nás nielenže ako je to nevyhnutné, ale vlastne mali by sme to chcieť. A druhou takou zastávkou vlastne v tom, v tých zásadách učiacej sa spoločnosti určite bude práve ten taký obrat, a to je vlastne reprezentované hlavne tým bodom 3 a 4, prináša vzdelávanie študujúcemu. To znamená, že študujúci sa ako keby konečne dostáva do centra pozornosti, že nie je dôležitá inštitúcia, nie je dôležitý učiteľ, nie je dôležitý študijný program. Je práve dôležité to, čo samotný študujúci alebo učiaci sa chce. A inak to je tak jednoduchá idea, že vás môže prekvapiť, prečo o tom rozprávam, ako je to jasné. Bohužiaľ, keď sa vlastne kriticky pozriete na vzdelávanie ako také, veľmi často práve ako keby ten študujúci bol na poslednom mieste. Mne sa veľmi páčilo, bol som asi pred 2 týždňami na takej andragogickej konferencii v Banskej Bystrici a jeden môj veľmi milý kolega z Olomouca, pán profesor Šimek, tak v diskusii sa veľmi ako jasne vyjadril, že vlastne súčasný stav univerzity je zhruba taký, že študenti nám skôr prekážajú. Trošku ako drsné slova, ale myslel to samozrejme v dobrom v tom zmysle, že práve ako že nastavenie tých podmienok práve ako keby znemožňovalo práve ako prácu so študentami, viac sa im venovať. Skôr sa vlastne od nás očakáva nejaká vedecká činnosť, publikačná činnosť, kvalifikačný rast a tak ďalej. A na študentov ako keby neostával čas. A to je podľa mňa strašná chyba. A myslím si, že na to aj možno doplatíme. A štvrtý bod je pomerne veľmi zaujímavý. Inak tomu tretiemu bodu si pozrieme vlastne v téme individualizácia, personalizácia vzdelávania. To je možno niečo, čo vás hlavne ako prostredníctvom technológií bude zaujímať, pretože technológie sú naozaj ako keby svätým grálom, že konečne to vieme urobiť tak, aby to skutočne bolo funkčné, čo doteraz ako také jednoduché nebolo. A ešte by som vás upozoril na štvrtý bod, vzdelávanie pre všetkých. To je téma, ktorej sme sa už dotkli a opäť mám pocit, že sa vlastne sklzávame do momentu, že vzdelávanie povedzme je prístupné iba vyvoleným alebo povedzme tým, ktorí si to dokážu zaplatiť. V tomto sa pozrieme práve na alternatívne vzdelávacie vlastne názory, napríklad Paula Freireho alebo Ivana Iliča a tak ďalej. Čiže toto je, ako bude dosť trošku radikálne, ale možno už ste si všimli, že ja k radikálnym ako názor mám celkom blízko. Takže v tomto sa pozrieme na túto vec. Takisto vás chcem upozorniť na body možno 5 a 6, ktorými sa vlastne nejakým spôsobom dotkneme. A to je práve tá možnosť dizajnovať vzdelávanie tak, aby bolo vlastne prístupné ľuďom, ktorí vlastne majú rozdielne požiadavky. Inak toto je ako veľmi zaujímavá téma v rámci toho, že mnoho ľudí vlastne si predstavuje, že alebo dokonca aj z tej oblasti vzdelávania si predstavuje, že vzdelávanie kľudne môže byť masové, že jednoducho ľudia sa tomu prispôsobia. Ja osobne si myslím, že kým nezačneme vlastne akceptovať tie potreby jednotlivých ľudí, tak s tou kvalitou to bude vždy veľmi ako sporné. No a potom nový poskytovateľ vzdelávania, toho sa len odkrajovo dotkneme. A ešte vás chcem upozorniť na 9. bod, a to sú inovácia. Toto je niečo, čo by vás práve ako malo veľmi, vyzerám už ako naozaj pankáč. Ten 9. bod o tých inováciách je veľmi zaujímavý a toto podľa mňa ako študentov vášho zamerania by jednoducho malo potešiť, pretože my sa naozaj akože bez tých inovácií ako nepohneme ďalej a v súčasnosti práve sú ako tie technologické inovácie. My sa ich trošku dotkneme a vytvoríme si priestor vlastne už o témach, o ktorých budeme rozprávať. Zase v piatok sa budem na vás tešiť naživo. Takže toto je asi náš taký program a vlastne témy, ktorým sa v rámci učiacej sa spoločnosti budeme venovať. Dúfam, že zatiaľ je všetko OK, že ste ten úvod nejakým spôsobom prežili. A poďme sa teraz pozrieť na už zásadné témy. Ja síce nie som pedagóg, čiže aby som pokryl vlastne tú oblasť pedagogiky,
tak vám ponúkam niekoho oveľa kompetentnejšieho, mám na mysli v oblasti pedagogiky, a to je možno aj vám dobre známy zo svojich slavných TED Talkov Sir Ken Robinson. Myslím si, že veľmi, veľmi múdry človek, ktorý dokáže pozerať na vzdelávanie naozaj, hlavne vlastne to školské vzdelávanie, veľmi zaujímavým a podľa mňa veľmi múdrym pohľadom. Ja som tu pre vás pripravil link, kde vlastne je preklad aj v... Teraz sú tam české titulky, takže pre tých, ktorí povedzme by v angličtine mali problém, tak môžete si to pozrieť. Na YouTube je samozrejme aj celý napríklad slavný tento talk, ale čo chcem povedať, potom si to povedzme môžete pozrieť, ja len zhrniem niekoľké body, ktoré sú zaujímavé. Inak chcem ešte upozorniť, že to video je super, neviem, že či poznáte vlastne tú taký ako iniciatívu alebo povedzme organizáciu, ktorá sa venuje práve animovaniu týchto videí alebo povedzme vytváraniu povedzme takýchto akože pútavých videí. Inak uvidíte v tomto videu zostrih vlastne toho talku Kennyho Robinsona a k tomu je vlastne ako taký ako vizualizovaný obsah. Veľmi je to ako zaujímavé sledovať, aj keď budete sledovať aj titulky, je to trošku problém, ale myslím si, že to stojí za to. A Ken Robinson, ako čo sa týka školského vzdelávania, aby som to nejako zhrnul, tak on samozrejme poukazuje na to, na tú tému, sme ako viackrát hovorili, že v zásade môžeme ako veľmi cítiť, ako sú školské systémy zastarané, ako naozaj ako nevyhovujú veľmi tým podmienkam súčasnosti, ako nás vlastne zaskočila ten civilizačný alebo technologický pokrok a podobne. Veľmi zaujímavé prirovnanie používa Kenny Robinson, kde vlastne školu porovnáva s továrňou. Myslím, že už aj hovoril, že sa dá škola prirovnať aj k väzeniu. To je tiež ako, povedeme, celkom ako vhodné pomenovanie, ale teda prirovnanie, ale škola ako továrňa je veľmi zaujímavá v tom, že skutočne ako keby škola generovala vlastne ľudí, ktorí sú ako nejaké unifikované produkty. A to je, keď len trošku akože máme cit pre nejakú slobodu, pre nejakú vlastne osobitosť alebo jedinečnosť, tak nás toto až musí ako zabolieť, keď predpokladám, že väčšina z vás ako vníma ako vzdelanie ako niečo, čo je nevyhnutné a pozitívne a tak ďalej. Veľmi zaujímavo inak upozorňuje aj na zaujímavú vec, ktorú ako my častokrát príjmame ako úplne samozrejmú. Napríklad to, že žiaci sú zadelení do nejakej školskej triedy podľa jediného kritéria, a to kritérium je vek. A keď sa na to pozrite, ako my sme na to zvyknutí a prečo nie, ale tak zistíte, že keď si vlastne aj, keď máte napríklad mladších súrodencov alebo napríklad máte možnosť porovnávať deti vlastne v rovnakom veku, tak zistíte, že ten vek nie je veľmi určujúce kritérium. Ako niektoré deti sú na tom lepšie, niektoré povedzme sú ešte hrávejšie. Proste ako tie rozdiely sú tam veľké. A otázka je, a keď máte napríklad staršieho alebo mladšieho súrodenca, určite mi dáte za pravdu, že práve akože ten kontakt staršieho a mladšieho vie byť častokrát veľmi ako inšpiratívny, zaujímavý, veľa sa vieme dozvedieť a tak ďalej. Veď, myslím, že to ako možno poznáte z vlastnej skúsenosti. Ďalší vlastný problém, ktorý Ken Robinson vlastne poukazuje, je tá masovosť toho vzdelávania. To znamená, že nie je tam nejaký priestor na individuálny rozvoj a to proste ako, naozaj ako strácame takto veľmi ako talentovaných ľudí. Možno ste postrehli, myslím, že pred 2 týždňami bol Medzinárodný deň autizmu. A ako viete, autisti veľmi často majú, povedzme, naozaj veľmi, povedzme, vyvinuté určité schopnosti, napríklad matematické, ale napríklad chýba im, alebo určitý deficit pociťujú vlastne, povedzme, v tej oblasti sociálnych kontaktov alebo naväzovanie sociálnych kontaktov, emócií a tak ďalej. Ale práve akože tieto deti napríklad v minulosti boli práve, ten ich ako potenciál bol nevyužitý tým, že vlastne boli považované za ťažko vychovávateľné alebo povedzme problematické deti alebo povedzme, neviem, nejako dokonca handicapované a podobne. A stráca sa potenciál. A mi sa veľmi páči, že aj v tomto sa ako mení situácia, že vlastne chápeme tú inakosť ako práve ako možno výhodu, na ktorej ako, s ktorou sa dá pracovať. A to je úplne veľmi pozitívne, že skutočne ako asi nie sme veľmi spokojní akože s reálnou situáciou, ale ten postup jednoducho tu je. Takže nech sa páči, potom sa pozrite na to video, je to veľmi, veľmi zaujímavé a možno, že naozaj vám to pomôže vytvoriť si akýsi taký naozaj zaujímavý názor na súčasné školstvo s takou kritickou reflexiou. A keď si všimnete vlastne na ten náhľad, ktorý som vám tam dal, tak skutočne Ken Robinson si všimne akože podstatnú vec, že
že vlastne naše školské systémy vlastne vznikli alebo boli dizajnované práve v období osvietenictva, čiže o osvícení. A ako uznáte, ako pre všetkej úcti, ako osvietenstvo je úplne super, ale na svoju dobu. Dnes naozaj akože sa musíme ako dívať skôr dopredu. Takže nech sa páči, potom sa pozrite, budem prípadne zvedavý na váš názor. Vrajme, ja nie som pedagóg, ale keď je to Sir Ken Robinson, tak hádam mu dáte za pravdu viac. OK, takže takto. No a poďme sa pozrieť na tú individualizáciu, personalizáciu a povedzme adaptívne vzdelávanie. Predpokladám, že ste sa vlastne s týmito pojmami stretli v rôznych ako kontextoch. A ja by som vám rád vlastne predostrel, ako je to vlastne myslené, alebo povedzme, čo majú tieto povedzme, smery spoločné a čo naopak. Ja vám potom dám zahlasovať, vlastne bude tam otázka týkajúca sa, či jednoducho, aký je váš názor práve na túto vec, takže vydržte. No, poďme na tú individualizáciu. Inak, aký je rozdiel medzi individualizáciou a personalizáciou? Ja sa častokrát vlastne stretávam s tým, že sa to tak nejako vykladá veľmi ako nejasne. V prvom rade treba vlastne povedať, že individualizácia je skôr vlastne také dizajnovanie alebo taký management vlastne vzdelávania, že bere sa ohľad na individuálne potreby jedinca alebo jednotlivca, ale ten jeho vzdelávací obsah alebo nejaký vzdelávací plán stále dizajnuje učiteľ. Hej? Čiže očakáva sa, že povedzme ten učiteľ, vzdelávateľ alebo ako to už nazvete, vlastne vie nejakým spôsobom identifikovať, čo asi pre toho človeka je dôležité a pripraví mu takýto študijný plán. Poďme sa pozrieť, ako to môže vyzerať. Ospravedlňujem sa za rozlíšenie, ale je to asi také ako najlepšie ako znázornenie, aké som našiel. A všimnite si, že je to ako keby z dvoch cyklov zložené, že neignoruje sa tu nejaká tradičná, povedzme, trieda alebo povedzme to tradičné vzdelávanie v rámci nejakej skupiny študijnej, ale je tam veľmi kladený dôraz na tú individualizovanú aktivitu. A všimnite si, že tá pozostáva vlastne z akýchsi piatich bodov. Prvá je vlastne výber, teda tá selekcia, čo asi pre toho vlastne jednotlivca je dôležité. Vybereme mu podľa jeho talentu, podľa jeho preferencií a tak ďalej. Následne vlastne aj nejakási orientácia, prečo sa to mám učiť, ako môžem vlastne s tým pracovať, zorientovanie sa napríklad v vzdelávacích zdrojoch a tak ďalej a tak ďalej. Až tu prichádzame vlastne ako keby, inak nie je to nejako cyklované, ako zase, aby sme si nepredstavovali, že to proste ide presne podľa takýchto cyklov, naozaj sa je to pomerne ako veľmi voľné. No a ten vlastne akýsi prieskum, alebo tá investigation znamená, že ten, na toho človeka sa tiež spoliehame, že vlastne sám bude ako zvedavý, bude pátrať po tom, čo je vlastne zaujímavé. Jednoducho podporuje sa práve ako tá prirodzená zvedavosť. Keď si pamätáte, my sme o tom hovorili, že práve akože túto zvedavosť bohužiaľ deti v škole strácajú, lebo nie sú ako k tomu nejako vedené. No a potom je povedzme nejaké výstupy, nejaká kontrola, ktorú samozrejme povedie povedzme učiteľ alebo ten vzdelávateľ, ktorý vie nejakým spôsobom ten pokrok alebo povedzme usmernenie a zase môže pokračovať. Ale všimnite si, že opäť je tu vlastne daná aj možnosť toho kontaktu povedzme s tou vzdelávacou skupinou. To sú vlastne nejaké spoločné stretnutia, ktoré sú tam reprezentované práve tým bodom číslo 6, až po, povedzme, dovedenie k skúškam. Ako vidíte, je to vlastne ako keby adaptovanie individualizácie na vlastne existujúce ako školské systémy, nevylučujú sa. Inak s týmto sa môžeme napríklad stretnúť v Českej republike, napríklad má to celkom dobré podmienky, je to absolvovanie vlastne školskej dochádzky v domácom prostredí, ak rodičia spĺňajú určité kritériá alebo požiadajú o to, tak môžu vlastne dieťa učiť doma. S tým, že ale dieťa sa musí podrobiť z času na čas povedzme nejakým ako skúškam alebo povedzme nejakému overeniu toho postupu. A ukazuje inak prax, že je to ako veľmi zaujímavé, tie deti ako vôbec nejako neprichádzajú, aj keď napríklad môžete zaznamenať názory, že proste tým dieťom chýba kolektív a tak ďalej, ale to vôbec neznamená, že tie deti proste ako neprichádzajú do kontaktu s inými deťmi, naopak môžu naozaj v mieste svojho bydliska alebo povedzme súrodenci okolia a tak ďalej, to vám stále poskytuje ako priestor na kontakt, čiže toho by som sa nejako nebal. Čiže zapamätajme si, že individualizácia je práve
nejakým spôsobom prispôsobenie práve tým individuálnym potrebám ľudí. To je veľmi ako zaujímavý spôsob. A poďme na tú personalizáciu. To sa vám asi v rámci vlastne technologickej orientácie bude páčiť, pretože pri personalizácii hovoríme práve o tom, že samotný, to je ako veľmi dôležitý bod, že tu už nejaký vzdelávateľ, nejaký učiteľ nehrá rolu. Pri personalizácii si vlastne študent sám vyberá ten vzdelávací obsah a vyberá si ho vlastne z dostupných vzdelávacích zdrojov. Čiže on, inak my sa ešte k tomu dostaneme, ale toto je vlastne, výsledkom bude určitá nejaká vlastná vzdelávacia sieť alebo nejaký network. Hej, vlastne vytvorím si kontakty s ľuďmi, ktorí sa zaoberajú podobnými témami, nájdem si zdroje kdekoľvek a učím sa vlastne vlastným postupom, vlastným spôsobom, proste zberám si tie informácie. Všimnite si, že toto nie je opäť žiadna ako prudká inovácia. Môžete si napríklad predstaviť bežného nejakého človeka, ktorý má nejaké hobby, tak on sa prirodzene začne o to venovať a u neho vlastne môžete identifikovať, že on dokáže dosiahnuť poznanie práve akože takým ako naozaj záujmom porovnateľné napríklad s niekým, kto povedzme daný odbor študoval v škole. Ako nemyslím, že sa to dá dosiahnuť možno vo všetkom, ale tie výsledky sú veľmi dobré, pretože ten človek dokáže si ako práve vďaka tomu záujmu naozaj vyhľadávať zdroje, kontakty a učiť sa a tak ďalej. Čiže toto je ako veľmi cenné a keď si spomeniete, aby som len takú dal odbočku na to celoživotné učenie, to je presne to, čo ak ľuďom dáme ako k dispozícii takéto možnosti, tak práve akože tí ľudia, ktorí chcú, tak bez problémov si môžu doplňať vzdelanie ako, a uspokojiť vlastne tie svoje vzdelávacie potreby. Chcem to vedieť, nemám problém to nájsť, nemusím hľadať nejaký kurz, ale môžem to si zabezpečiť sám. Čiže to je aj taký ten do-it-yourself prístup, čo je, myslím, že osobne mne aj, možno aj vám ako sympatické. Dobre, a tretia vec z týchto vlastne systémov je, možno ste už o tom počuli, vlastne adaptívne vzdelávanie alebo to, ktoré vlastne umožňuje určitú adaptáciu a možno ste vlastne v súvislosti s týmito systémami počuli o napríklad semantickom webe a podobných vlastne aplikovaných prístupoch, kde sa práve využíva to, že my si môžeme to samotný ako vzdelávací obsah prispôsobiť. A môžeme ho dokonca mať prispôsobené už napríklad, že niekto nám určí, že na to, aby ste povedzme zvládli niečo napríklad, alebo získali nejakú kvalifikáciu, potrebujete splniť vlastne to poznanie na nejakom úrovni. Tu napríklad vidíte na tomto modeli, že dá sa naozaj povedzme veľmi tvorivo pristúpiť k tomu, ako asi má vyzerať povedzme ten náš povedzme ako výsledok samotného vzdelávania, čiže môžeme si naozaj určiť, či povedzme napríklad ako čokoľvek, či na akej úrovni to chcete zvládnuť a podobne. Zajímavosťou je, keď si ako trošku ako odbehnem, mi sa zdá, že ako asi viete o semantických weboch, ktoré nejakým spôsobom pracujú práve ako s tým, čo alebo zberajú dáta, ktoré človek vlastne tvorí práve pri nejakej práci a vedia vlastne mu priamo ako dokonca našiť alebo prispôsobiť danú vec. Dobre, ešte sa dostanem k tomu adaptívnemu vzdelávaniu tým, že vám ukážem takúto možno rozdelenie verzií ako vzdelávanie. Priznám sa, že nie je to celkom podľa môjho gusta ako práve ako hlavne to rozdelené learning 1 až 3, ale povedzme používa sa to, ale čo ja viem, bol by som za to vymyslieť niečo, čo je povedzme priliehavejšie. A tu si môžete všimnúť, že napríklad ten learning 1, možno, že viacerí z vás to dokonca ako pri štúdiu na vysokej škole alebo na univerzite používate. To znamená, že veľmi dôležitý je tam práve ten obsah, ako tam vidíte vlastne, že idete hlavne po obsahu, ale určuje vám v podstate ten obsah, alebo ten obsah generuje nejaký expert, to znamená nejaký učiteľ, alebo vám to predkladá. Oproti tomu, povedzme, tie ďalšie ako verzie už sa spoliehajú práve na to, že ten obsah budete generovať vy, napríklad v Learning vlastne vo verzii 2, alebo v Learning verzii 3 dokonca už vám tomu bude pomáhať nejaká počítačová inteligencia alebo umelá inteligencia, to znamená, bude vám generovať nejaký kontextuálny obsah, ktorý si myslí, že alebo vypočíta, že vlastne bude pre vás zaujímavý. Toto sú všetko veci, ktoré
s ktorým sa určite pri tom, ako sa zaoberáte vlastne technológiami, stretávate. A toto je vlastne veľký taký oriešok, ako poďme dizajnovať v online prostredí vzdelávanie tak, aby to nielen sme tam obsah dávali, ale skutočne aj bol nejaký ako výsledok. Dobre, ja by som si teraz ako dovolil vás požiadať o nejakú spätnú väzbu a chcel by som sa opýtať na súčasný e-learning, ako to ma zaujíma, pretože viem, že teraz bola nedávno v Prahe ako zaujímavá konferencia, ale ja osobne ako trošku som skeptický voči ako klasickému, ako súčasnému e-learningu. A čo vy poviete na to, ako ľudia ako znali tejto témy? Či si myslíte, že vlastne dnešné e-learningové kurzy, ktorými sa môžete stretávať a prípadne aj na univerzite ale aj v komerčnej oblasti, či podľa vás sú naozaj akože individualizované, personalizované alebo dokonca adaptívne? Či sa napríklad stretávate s tým, že napríklad zaujímavý váš názor, že či povedzme skutočne tie kurzy sa nemíňajú trošku účinkom v tom, že vlastne je tam len ponúkaný obsah v nejakej elektronickej podobe. Tak skúste prípadne mi na to zareagovať, ak budete vedieť alebo mať chuť, tak rád si ako prečítam váš názor. Lebo to mi prípadá, že, alebo prečo sa vlastne pýtam tú otázku, lebo veľmi často stretám s tým, že práve e-learning je považovaný za povedzme niečo, čo je takým akože, nie je že ideálom, ale povedzme momentálnym vlastne ako takým trendom. Ďakujem, už píšete. A ja skutočne ako nechcem vás nejako ovplyvniť, ale mám pocit, že práve ako keby unikalo tvorcom práve takýchto vlastne kurzov, že alebo vlastne sa nevyužíva ten potenciál, ktorý by mohol byť práve využitý práve pri tej individualizácie a tak ďalej. Čiže spíše ne, opravdu malo, ktoré si to trošku zväčšíme, aby sme všetci asi videli. Tak vidím, že som vám ako dlho nedal slovo, že to využívate, to je plná paráda. Vám sa teda dobre pracuje, to som očakával, že kto mi tam čo napíše, ale naozaj ako ste veľmi ako iniciatívni. Jasne, záleží na tom, aký alebo ktorý learningový kurz, ja veľmi ako súhlasím. Pochopiteľne aj ako chápeme, ale len vo všeobecnosti ako váš vlastne ako pohľad na tú ako scénu, lebo ja napríklad na tých konferenciách ako pomerne často som sklamaný s tým, že tam buď ľudia riešia technické nejaké aspekty alebo ja neviem nejaké problémy, ale v podstate ako dosť málo ľudí ako sa venuje tomu, že skutočne ako povedzme ten obsah individualizuje. A toto je podľa mňa ako niečo, možno sa zhodneme na tom, že čo ľudia ako hľadajú pri takýchto kurzoch. Že proste si to viem prispôsobiť, je to naozaj ako niečo, s čím môžem ako ja tvorivo pracovať, lebo na mňa je to bolo nejakým spôsobom zamerané. Všimte si, že tu práve ako, keď vrajme o tej premárnenej príležitosti, že práve ako u prezenčných kurzov, ako sa veľmi často stretávame, že lektor napríklad je ako, je mu ľúto, že mám tu 30 ľudí, tak nemôžem sa venovať každému, ja viem, že to častokrát aj výhovorka, ale u e-learningových kurzov, akože to je až trestuhodné, akože nevyužiť to. Takže ešte prečítam si, čo ešte píšete. No, máme tu názor, že sú neindividualizované, z vášho pohľadu sú to kurzy produkované pre masu ľudí, ktoré sa mu nehledí na jednotlivce. Jasne je to rozdielne. Áno. Tak. Dobre, tak myslím, že sa v tomto ako celkom zhodneme. Väčšina e-learningových kurzov, ktorý som prošla, Moodle, byli je nástenky z materiály. No, to je bohužiaľ. Ja som tiež ako niekedy šokovaný, že univerzity dokonca sa na konferenciách chvália svojim e-learningovým systémom a v zásade je to naozaj ako nejaké PDF-ka s nejakými ako studijnými textami nazdielané ako cez Moodle a tvárime sa, že je to proste high-tech a som rád, že vlastne ako v tomto si zhruba vyhovujeme. Dobre, OK, čiže ďakujem pekne za vaše názory, to je ako naozaj ako skvelé ako s vami, som rád, že ako sme naladení na rovnakú nôtu. My sa potom ešte môžeme
keď sa vlastne stretneme, môžeme ako o tom podumať, že kde je problém, či povedzme to naozaj ľudia nevedia robiť, alebo dokonca je to pohodlné to urobiť takýmto spôsobom, že urobíme to veľmi univerzálne a každý nech si ako vyberie. Čiže môžeme o tom pošpekulovať, ja si myslím, že tých ako dôvodov je oveľa viacej, ale čo ako mňa osobne veľmi mrzí, že mnohí ako tvorcovia vlastne týchto kurzov alebo online vzdelávania dokonca ani veľmi ako neuvažujú o tom, že by, hej, ako stále je vlastne taká predstava, že my im pripravíme obsah a vy to máte vlastne konzumovať. Čiže, dobre, ďakujem pekne, si to samozrejme ešte potom raz pozriem, aby mi niečo neušlo a prípadne môžem na to potom niekedy reagovať. No a keď dnes ste unavení, tak sa môžeme pozrieť na ako by to malo vyzerať v učiacej sa spoločnosti, keďže ja vám ju stále ako prezentujem ako niečo, čo stojí za to vlastne uvažovať ako zatiaľ povedzme model, lebo my sme sa o tom aj bavili, ale ja stále myslím, akože ešte sme vzdialení od bohužiaľ tej učiacej sa spoločnosti, od toho akéhosi nám vlastne známeho alebo predstaviteľného ideálu. A tu môžete vidieť vlastne ako verziu vlastne toho vzdelávania 1, 2, 3. A čo nám k tomu chýba? A všimnite si, že v tej verzii vzdelávania číslo 3, tam už je ako jasne uvedené, že toto všetko je možné, alebo je to umožnené vlastne vďaka technológiám. A toto vám normálne závidím, ako musím povedať, pretože ten potenciál je prakticky obrovský. A myslím si, že napríklad na tom československom trhu práve ako ľudia s vašou kvalifikáciou alebo s tým, čo povedzme predpokladám, že viete, tak môžete byť veľmi cenní. A dúfam, že sa aj uplatnite v praxi alebo povedzme, že prídete ako zaujímavými projektami a myslím, že aj na Kisku to je jasné, že aj nejaké zaujímavé projekty vznikajú. A všimte si, že tam je použitý pojem pedagogika pre 21. storočie, ono by som tam samozrejme ako antragogu doplnil tú andragogiku, pretože netreba zabúdať, že to vzdelávanie je skôr celoživotné. No a keď si spomeniete, na minulom webináre sme práve hovorili o tých dovednostech pre 21. storočie. A skutočne je to, ako vidíte, ako keby sme boli blízko, alebo teda aspoň máme vytýčený cieľ. Áno, toto je niečo, čo chceme dosiahnuť. A otázka je, ako to dokážeme naplniť. A mám pocit, že práve tie technológie nám strašne ako uľahčujú situáciu. Neviem, či si to uvedomujete, ale my tým, že vlastne máme ako tie technológie k dispozícii, my do istej miery môžeme dokonca aj obchádzať oficiálne inštitúcie. Hej? Že môžete vlastne vytvoriť vzdelávacie naozaj projekty alebo koncepty, ktoré sa proste budú míňať vlastne tomu, čo vlastne tie zastarané nejaké štruktúry, ministerstiev a neviem čoho všetkého jednoducho nie sú schopné nejaké reformy. Osobne si ako myslím, že toto je ako najväčšia brzda alebo prekážka. Ak ste niekedy ako prišli do kontaktu v rámci nejakých projektov, napríklad s tou štátnou alebo verejnou správou, tak viete, že ja si ako nebojím sa to povedať, že vlastne tudy cesta asi nevede. Čiže toto je vlastne model, my sa ešte k tomu vlastne vrátime, lebo toto je ako niečo, čo si asi zaslúži rozobrať. Ale čo je povedzme zvlášť mrzuté, že si všimnite, že my ako keby sme sa veľmi ešte nepohli ani k tomu vzdelávaniu v verzii 2. Hej. Čiže jednoducho ako musíme ako sa o to viacej usilovať. Dobre, no a aby sme to tak trošku ako teoreticky nejako podkuli, aby som vám rád predstavil, ja predpokladám, že napríklad Paula Freireho možno poznáte a možno nie, pretože čo mňa osobne ako stále vlastne vie prekvapiť, že povieme si vlastne vlastne Paulo Freire a Ivan Illich sú, ktorého za chvíľu uvidíte, tak sú práve ako predstaviteľmi tzv. Alternatívnej pedagogiky alebo niečo, čo vlastne môžeme nazývať ako alternatívnymi vzdelávacími teóriami. A ak ste si to doteraz nevšimli, tak je ako naozaj inklinujem skôr ako k takýmto možno aj radikálnejším názorom, pretože si myslím, že ako sa tomu hovorí, že ako naozaj voda už stúpa, hej? Akože naozaj ako je potrebný možno aj ako razantnejší prístup. A tento, keď si všimnete, ako veľmi sympatický pán však, ako je to, bol to Brazílčan. A Paulo Freire je veľmi ako zaujímavým autorom, ja by som veľmi ako doporučil, keď ste si niečo povedzme o ňom prečítali alebo od neho prečítali, pretože
Je to človek, ktorý nielen priniesol vlastne zaujímavé myšlienky, ale on dokonca aj za ne v zásade trpel, pretože bol politicky prenasledovaný. A čo je ešte napríklad také veľmi vtipné v našom československom kontexte, že Pavol Freiri a Ivan Ilič sú vlastne marxisti. Ale v československej pedagogike ani Andrejke ste vlastne až do povedzme roku 2000 o nich ani nepočuli. Pretože ich názory sú ako veľmi vtipne vlastne kritické alebo povedzme provokatívne doteraz. Čiže to je niečo, čo je úplne super. Predstavte si, že píšete niekedy v 70. rokoch a dodnes po 40 rokoch sú stále vaše ako názory nejako aktuálne alebo relevantné, to je podľa mňa super. Aj keď veľmi často akože títo dvaja sú považovaní za nejakých naivných autorov, ale ja by som ako celkom netvrdil, možno vás presvedčím. Takže Paulo Freire, Brazílčan, on určite viete, že Brazília je krajina, ktorá má množstvo sociálnych problémov a veľmi ako takú nerovnosť medzi ľuďmi a Paulo Freire vlastne stále pracoval s myšlienkou, že práve vzdelávanie môže byť naozaj nástrojom na to, aby sa vlastne tá nerovnosť medzi ľuďmi odstranila. To sú proste ako krásne idei, kde naozaj ako cítite to, že vlastne Paulo Freire, že sa komu pozrite do očí, že to je človek, ktorý proste ako ľudí má rád a naozaj sa snažil niečo pre nich urobiť. A jeho ako najslavnejšie diela sú alebo vlastne ako koncepty, ktoré sú nazvané práve ako pedagogika utiskovaných a pedagogika nádeje sú veľmi ako inšpiratívnymi ako prvkami. Áno, môže sa vám to zdať ako mnohom ako naivné, ale sú to naozaj ako veci, ktoré sú aktuálne dodnes. A mne sa veľmi páči napríklad jeho myšlienka kultúry ticha, kde hovorí o tom, že práve ako spoločnosť, keď si ako vlastne všimnete aj na v súčasnosti, pomerne z hľadiska inštitúcií, vlád, zodpovedných povedzme politikov a tak ďalej, veľmi ráda vlastne o týchto témach mlčí v zmysle, že rádi rozprávajú o školských reformách, to bez pochyby o tom, že aké to je dôležité a podobne, ale a potom skutek utek, hej, že v zásade ako elitám ako keby vyhovovalo, že ľudia nie sú dostatočne vzdelaní, že jednoducho tá nejaká akože nevzdelanosť je vlastne výhodná pre tie politické elity. Čiže vidíte, že v zásade je to pomerne politické ako presvedčenie. Na druhej strane Freire verí, že práve akože dobrým vzdelaním môžeme dosiahnuť to, že vlastne ľudia získajú kritické vedomie. On napríklad pracuje s tou myšlienkou a uznajte, že je to zaujímavá idea, že práve tým, že absolvujeme školu, tak vlastne ako keby sa prispôsobujeme tej spoločnosti. Vlastne nás to nejako pohltí, zvykneme si počúvať autority, zvykneme vlastne akceptovať to, že vlastne svet sa má tak, ako sa má a prakticky to nie je možné meniť. A Freire vraví, že ak dobre nastavíme aj vzdelávanie, môžu ľudia vlastne ako keby precitnúť a získajú kritické vedomie a povedia si, prečo by sme to nemohli zmeniť? Prečo ako musíme žiť v takejto spoločnosti? A uznajte, že ako zaiska ako toho politického je to pomerne nebezpečná vec. Preto on inak bol aj prenasledovaný, myslím, že musel aj dokonca odísť z Brazílie niekde do exilu a tak ďalej. Čiže ako inak podľa mňa ako je to dobrá idea. Ak človeka prenasledujú natoľko, že musí odísť, tak niečo na tom bude. Ako, možno ako takéto ako zaujímavá vec. A máte tam v angličtine ako jeho vlastne myšlienku, ktorá je veľmi zaujímavá, že on jednoducho tú svoje vlastne koncept rozšíril do takej vlastne podoby, že porozumieť svetu a mal tam byť ako word, ako slovo, ja sa ospravedlňujem veľmi, čiže vyzerá to ako nesmyselne, pardon. Čiže porozumieť akože slovu znamená vlastne zároveň porozumieť svetu, to znamená, že to je ako prastará idea, že jednoducho, ak máte vzdelanie, tak lepšie rozumiete tomu, čo sa okolo vás deje, viete vlastne pochopiť určité súvislosti a to je veľmi ako zaujímavá myšlienka. Na druhej strane, mne sa osobne veľmi páči, že on potom vlastne pracoval s tou ideou demokratického vzdelávania. To znamená, že vzdelávanie má byť antiautoritárske. To znamená, že tam nemá byť žiadna autorita. Učiteľ nemá mať autoritu. Učiteľ má byť nejakým partnerom, ktorý vlastne ako pracuje s tými deťmi, rešpektuje. To isté sa môže týkať aj dospelých. Proste naozaj rešpektujeme sa navzájom, či je to, ako vidíte, akože tá idea nejakého akože také ako komunitného anarchizmu tam jednoducho pekne trčí. A prečo nie?
Inak neviem, či vidíte dobre, ale je tam vlastne aj to akési splnomocnenie. To znamená, že vzdelaním dokážeme vlastne ľuďom dodať kompetencie, ktoré im umožňuje byť naozaj ako občanom, starať sa do vecí verejných a to určite uznáte, že je zaujímavé. Mám k Paulovi Freirovi jednu otázku. Dúfam, že ju nájdem. Mám takú otázku na vás. Myslíte si, že, keď ja to rozšírim, aby ste to videli, že či, lebo Paulo Freire, keď dám tak, aby sme ho videli, díva sa na vás, Paulo Freire, že či si myslíte, že vlastne takou edukačnou revoltou je možné meniť spoločnosť. To znamená, že keby sme napríklad teraz ako začali pracovať, môžete inak viacero názorov označiť, že povedzme, ako začneme, ako napríklad v Čechách ste určite zachytili vlastne tú SIO školu a tak ďalej, že vlastne ako takými ako ukážkovými príkladmi, tak naozaj tým, že vlastne učitelia budú viacej angažovaní, vzdelávanie sa stane naozaj niečím, čo môže povedzme ako byť nejakou hybnou silou pre nejaké ako spoločenské hnutie alebo povedzme naozaj nejakú revoltu. Či si myslíte, že toto je práve názor, ktorý alebo tá edukačná revolta môže byť nástrojom na to, aby povedzme naozaj menilo spoločnosť. A nechcem vás nejako ovplyvňovať, ale keď si spomeniete napríklad na študentské hnutia, napríklad nedávne revolty študentov v Veľkej Británii proti napríklad školnému, či to naozaj ako nemôže byť práve ako vzdelanie, ako povedzme motív pre nejakú spoločenskú zmenu. Tu vás tak trošku akože nabádam, ako odpustíte, že sú to vlastne také ako trošku politizujúce možno témy, ale Freire si to možno zaslúži. A na druhej strane, ako aký má byť cieľ vzdelávania, ak nie povedzme nejaká spoločenská zmena. Tak, naozaj sa ako netreba o to snažiť, kde inde nájdeme povedzme ako lepšiu ako živnú pôdu, ako ľudí, ktorých ako môžeme formovať ako práve vo vzdelávacích inštitúciách, vo vzdelávaní ako takom. A vidím, že je to zatiaľ jasné, pragmatizmus to funguje, čiže inak môžete ako aj do chatu povedzme ako svoj názor ako vyjadriť kľudne, keď cítite potrebu, budem veľmi rád. Naozaj uznávam, že je to povedzme inak veľmi často ako pri tých interpretáciách ako Freire ako vyčítajú takú akože naivitu, že proste ako má takú predstavu, že tie veci sa dajú meniť, ale prečo nie? Ako, ja si ako nemyslím, že by to mohlo byť márna idea. Ale vidím, že vy to považujete tak trošku za idealizmus, ale čo by sme boli bez idealizmu, že? Ako, možno ideál je niečo, čo je hodné nasledovať. No Lukáš nám ide niečo napísať, tak som zvedavý, ešte môžeme prípadne chvíľku o tom porozprávať. A potom sa pozrieme ešte na radikálnejšieho názoru, autora, to bude Ivan Ilič. Dobre. Že či nemotivuje študentské protesty proti školnému spôr ekonomický záujem. Bez pochyby, ako tam zohráva vlastne tú úlohu, ako to je, myslím, že aj celku legitimné. Ale práve akože tí takí lídri ako týchto študentských protestov častokrát poukazuje na to, že inak v našej spoločnosti inak to až také vypuklé nie je, že predsa len tým, že ako vzdelávanie máme zadarmo, ako ťažko si to možno vieme predstaviť, ale je tam aj veľká ako obava v to, že naozaj keď zavedete školné, tak sa stane vlastne vzdelávanie iba záležitosťou naozaj niekoľkých vlastne vyvolených, ktorí si to môžu dovoliť. Alebo alternatíva ako vziať si pôžičku a vlastne byť pod tlakom ešte počas štúdia. Čiže áno, isté, ekonomický záujem tam je veľmi podstatný. Ale všimnite si, že v zásade my v súčasnej spoločnosti aj nemáme inú možnosť, pretože ak nemáte vzdelanie, nedostanete dobrú prácu. Hej. Čiže ako keby začarovaný kruh. A ak napríklad predstavte si, že by sa spoplatnilo teraz napríklad vzdelávanie v Českej republike, tak pravdepodobne ako viacerí by s tým nemali problém, zaplatí im to rodičia alebo neviem podobne, ale pomerne značnú časť by si musela vziať pôžičky alebo povedzme vôbec uvažovať. Ako, je to pre mňa dôležité. Môžeme aj napríklad špekulovať o tom, že povedzme, akože to školné by napríklad skvalitnilo vzdelávanie, hej, ale opäť, akým spôsobom to bude urobené. Čiže isté je možné o tom diskutovať, ale napríklad keď hovorím o študentských hnutiach, neviem, či máte predstavu napríklad o tom, čo sa dialo vlastne v Európe zhruba ako na konci 60. rokov, vtedy práve ako veľmi ako revoltovali študenti práve proti vlastne spoločenským pomerom, proti vlastne nejakému konzervativizmu a tak ďalej.
A inak napríklad súčasní sociológovia veľmi často v súvislosti práve s nezamestnanosťou mladých ľudí v Európskej únii, ako viete, je to pomerne, nie že pomerne, je to vážny problém. Tvrdia, že práve akože pravdepodobným scenárom bude, že mládež sa začne radikalizovať. Je ako nespokojnosť vlastne so svojou situáciou budú prenášať do akéhosi hnevu proti spoločnosti. Zatiaľ máme ako skúsenosť, že vždy ten ako hnev mladých ľudí je možné aj pretaviť do niečoho pozitívneho. To znamená, že spoločnosť sa nejakým spôsobom očistí, ozdraví a tak ďalej. Môžete o tom uvažovať. Určite ďakujem za názor, Lukáš. Ešte Alenu počkáme, sa chce k tomuto vyjadriť. Ale teším sa, že 8 ľudí akože majú na to realistický postoj, že ako by do toho šli, tak si založíme nejaké hnutie. Dobre, počkáme ešte na Alenu. Ale varujem, že ešte príde radikálnejší Ivan Ilič, ktorý sa sám seba považoval za anarchistu, takže určite ako to bude niečo, čo bude stať za to. Dobre. Dobre, ďakujem pekne, Alena, takže pozrieme si potom, určite super. Dobre, ako príspevok k téme, prípadne o tom môžeme potom pokračovať. Čiže ďakujem pekne za zaujímavý ako názor a diskusiu. No a poďme sa ešte pozrieť na práve Ivana Iliča. Tak, Ivan Ilič, ako vidíte, intelektuál. Myslím, on bol chorvátsko-rakúskeho pôvodu a sám seba označoval práve za anarchistu a jeho vlastne zaujímavý ako vlastne termín, ktorý on zaviedol, je vlastne to odškolnení alebo zeškolnení. Vlastne on považoval za hlavný vlastne problém súčasnej spoločnosti práve to, že školský systém je taký, aký je. Čiže tá kritika spoločnosti vlastne je stotožnená s kritikou školských systémov. A on dokonca nachádza súvislosť medzi podobou vzdelávania a podobou spoločnosti. To znamená, ak je v kríze vzdelávací systém, je v kríze aj spoločnosť. A to je ako, podľa mňa, celkom zaujímavá idea, ktorá môže byť veľmi inšpiratívna. Ono v podstate ako s tým sa ťažko dá polemizovať, lebo naozaj ako keď generujete ľudí, ktorí sú povedzme, majú povedzme určité nejaké charakteristiky alebo vlastnosti, napríklad ako rešpekt autoritám, tak sa to potom odrazí vlastne v spoločnosti. A to je ako veľmi zaujímavá idea. On dokonca práve ako v súvislosti napríklad s tým školným, ako je celkom zaujímavý jeho názor, že on tvrdí, že práve tým, že štáty majú vlastne ako keby monopol na tom vzdelávaní alebo výrazne vlastne ovplyvňujú tú vzdelávaciu situáciu, ako keby úmyselne vytvárali tú nerovnosť medzi ľuďmi. To znamená, že to sú ako vidíte evidentne ľavicové, marxistické alebo ak chcete naozaj až anarchistické názory. Pre nás ale je zaujímavé, že Ivan Ilič, ktorý práve akože publikoval hlavne ako v tých 70. rokoch, tak on vlastne prišiel alebo nejakým spôsobom navrhoval práve akože dnes veľmi ako aktuálnu a populárnu ideu sebariadeného vzdelávania. Čiže od naozaj, ako by ste mohli povedať, akože radikálneho nejakého anarchistu prichádza veľmi zaujímavá vlastne idea, ktorá zase nie je nejakou ako prenikavou inováciou. A on tvrdí, že toto je práve recept. Že proste ako keď chceme sa nejako vymaniť z toho monopolu vlastne školstva alebo vzdelávacích systémov, my tu máme ako k dispozícii ako sebariadené vzdelávanie, ako môžeme to dokázať. A keď si ešte predstavíte, že dnes máme k dispozícii technológie, prakticky neobmedzené vzdelávacie zdroje vďaka Bohu za internet, tak jednoducho môžete naozaj ako si vytvárať vlastné akože sociálne vzdelávacie siete, ktoré vám naozaj naplnia ako všetky vlastne kognitívne potreby. Čiže a dokonca sa aj prepojiť s ľuďmi, ktorí ako majú podobný názor. Čiže to, myslím si, že keby Ivan Ilič žil v súčasnosti, tak by podľa mňa bol ako veľmi potešený a považoval by práve ako internet a technológie za niečo, čo proste ako umožní tú vlastne jeho ideu naplniť. A to myslím, že ako celkom stojí za to. Inak upozorňujem, že práve to, keď sa napríklad pozriete nejako ako v kontexte na internet, na technológie, oni nás pri dobrom nastavení v zásade môžu oslobodzovať. Hej? Vlastne naozaj vy nemusíte vlastne nejakým spôsobom ako byť
natoľko poplatný spoločnosti alebo štátu. No ale končím, lebo vás tu navádzam na naozaj akože protispoločenské akože idei, ale berte to tak, že vlastne rozprávame o alternatívnych teóriách a musí to byť. Ja by som si dovolil ešte zacitovať, sa mi ako podarilo objaviť veľmi zaujímavú myšlienku, že ako v súčasnosti tie idei môžeme brať, alebo čo v súčasnosti, povedzme, môže byť pre nás zaujímavé. Tak si dovolím ocitovať od kolegu Kopeckého, to je Andragog z Prahy, a on toto celé interpretuje ako slovami, že akože aj dnes sú vlastne tie idei ako zaujímavé práve kvôli tomu, že veľké problémy nelze řešiť na individuálnej úrovni. Takže vlastne my môžeme ako proti tomu individuálne bojovať, ale nevyriešime ich. My budeme na nich ako poukazovať, budeme sa voči nim vymedzovať, ale práve vlastne tá nejaká reforma celková práve môže riešiť vo veľkom tie problémy, ktoré nás vlastne ťažia. A tvrdí, že vzdelávanie podporujúce práve súťaživosť a zdravosť je slepou uličkou. Práve ako dnešné vzdelávanie, akože tá zdravosť, to ako podnikanie a neviem čo. Lebo naozaj ako sa zhodneme na tom, že toto práve akože vytvára tú takú domnelú, alebo vlastne naozaj sme tú nerovnosť medzi ľuďmi a tú vlastne ako keby rivalitu, nepokoj medzi ľuďmi a naopak ženíme sa za niečím, čo v zásade nemá ako nejakú hodnotu, nejaké ako peniaze a neviem čo všetko. Čiže to sú ako veľmi ako inšpiratívne, musíte uznať idei, nemusíte samozrejme so mnou súhlasiť, ale dáme si zahlasovať aj o Iličovi, keďže je to, myslím, že to celkom zaslúži. Mňa by zaujímalo, že či súhlasíte s názorom, že podoba spoločnosti sa rovná podobe školy alebo ako vzdelávacieho systému. Čiže prosím, zahlasujte. Čakajte, aby ste Iliča videli. Sleduje vás. Čiže či súhlasíte vlastne s tým názorom, že naozaj škola vlastne to, v akej je podobe alebo je v kríze, tak vlastne ovplyvní dianie spoločnosti. No, vidím, že super, máme aj negatívne názory. Môžete prípadne ešte, máme trošku priestor, ešte sa vyjadriť aj v čete. Keby vás to zaujímalo, tak Ilič, ako je vlastne najslavnejšia práce, práve to ako odškolnenie spoločnosti, vyšlo to myslím v 2001 v českom preklade, takže môžete sa na to pozrieť. Ale opäť ako pripomínam, že o Iličovi ani o Freirim ste napríklad v tej československej socialistickej pedagogike a Andrejke proste nepočuli. Hej? Akože tie názory ako nikto nechcel nejakým spôsobom ani otvárať, ani o nich počuť a v zásade keď sa na to ako zamyslíte, ani nie sa čo diviť. Dobre, čiže niektorí nehlasujú, väčšina ako súhlasí s tým Iličovým názorom. Dobre, ďakujem pekne, čiže máme ešte zhruba pol hodinku do konca semináru, takže ešte sa pozrieme na niektoré témy, ktoré povedzme sú zaujímavé. Tak máme niekoho, niekto má iný názor, chcete sa aj vyjadriť? V čete počkáme? By sme vám dali priestor. Ak nie, tak sa môžeme posunúť ďalej. Dobre, nikto? Dobre, ďakujem pekne. Momentík. Dobre, takže to by bol Ilič. No a teraz úplne svieže a moderné, už bez nejakého radikalizmu, sľubujem. A máme vlastne tri, bude aj štvrtý, také smery, na ktoré by som vás chcel vlastne upozorniť. A sú to smery, ktoré sa ale týkajú vlastne výhradne vzdelávanie dospelých, čiže môžete si ich vlastne dať do nejakého kontextu práve toho celoživotného učenia. A to sú heutagogika, pedagogika a kybergogika, tak by sa to dalo preložiť. Sú to úplne aktuálne smery. Myslím, že niekoľko rokov je o nich celkom dobre známe. Poďme na tú heutagogiku, vysvetlím vám aspoň ten nejaký začiatok. Heutagogika je inak veľmi ako taká zaujímavá a svieži, ako, ja by som to skôr nazval ako koncept, ako nejaká vedecká teória, pretože opäť tie myšlienky, ktoré oni používajú, tak nájdete aj vlastne v iných vlastne smeroch alebo niečom podobnom. Ale funguje to asi tak, na tomto je možno to dobré vyjadrenie, na tomto povedzme takomto grafe. Ako vidíte, pedagogika ako na spodu znamená, že
že tam je vlastne veľká miera akože zapojenie práve akože toho vzdelávateľa, čiže učiteľa. On vlastne ovláda ten priestor, určuje, čo sa bude vzdelávať a tak ďalej. A zároveň je tam veľmi nízka vlastne tá možnosť angažovania sa samotného učiaceho sa. Hej, ako keby pedagogika pracovala s tým, že učiteľ je autorita, vedie vlastne tých svojich žiakov. V zásade aj to, že sú to malé deti, hej, v časti pedagogiky, povedzme tej na prvom stupni alebo na základných školách, tak sa dá s tým akceptovať. Ale čím ideme vyššie, tým vlastne klesá tá miera zapojenia vzdelávateľa a vlastne rastie ako keby význam samotného subjektu vzdelávania, teda toho učiaceho sa. A heuristika dosahuje ako keby ten pomyselný vrchol, kedy už sa nejaký spôsob neuvažuje o vzdelávateľovi, uvažuje sa vlastne v kontexte, že samotný učiaci sa je sám vlastne sebe vzdelávateľ, čiže vyberá si obsah. Toto vám aj určite napovedá, že toho sú pochopiteľne schopní hlavne ako dospelí, čiže musíte tam mať nejakú ako mieru vlastne nejakého možno poznania, aby títo ľudia vedeli. Pri tej heuristike ma ale napadá akože veľmi ako taká smutná vec. My jednoducho v tých našich vzdelávacích systémoch skôr ľudí handicapujeme v tej samostatnosti, že vlastne je im pretláčané, že musia nejakým spôsobom počúvať to, čo hovorí učiteľ, musia študovať to, čo je nejakým spôsobom predpísané, doporučené. A tie nejaké osobné iniciatívy ako keby skôr na škodu, ako skôr tomu nejakým spôsobom je to pre nás niecelkom ako akceptovateľné. Navonok sa tvárime, že hej, ale myslím si, že keď vlastne chcete napríklad do dospelých, aby ako sami sa vzdelávali, tak sú v podstate ako nevedia ako. Hej, nie sú vôbec na to nejako pripravení alebo zvyknutí. A to si myslím, že aj úloha alebo nejaká vec, ktorá častokrát nejako uniká pozornosti napríklad tých reformátorov tých školských systémov, že práve tá naozaj ako budú teda posilovať tú schopnosť učiť sa, je síce proklamovaná, ale nejde vlastne tým smerom, aby tí ľudia boli samostatní. Stále sa vlastne akceptuje nejaká autorita. A ešte, čo je zaujímavé na tej heuristike, ja si dovolím ako ukázať vlastne ďalší takéto znázornenie, ospravím sa z angličtinu, ale vy ste šikovní, tak budete vedieť to nejako porozumieť, je tzv. Double loop learning. A to je, priznám sa, že keď som ako to prvýkrát videl, tak ma to fakt ako zaujalo, pretože je to veľmi zaujímavá idea. Keď si všimnete, tak my väčšinou vo vzdelávaní riešime to vzdelávanie od vlastne toho políčka problému. Čiže ak máme nejaký problém, nevieme ako, vlastne tou akciou, teda nejakým vzdelávaním dosiahneme nejaký výstup. Jednoducho toho človeka naučíme, ako ten problém má riešiť. V tom najlepšom prípade, že? Ale double, to je tzv. Ten single loop learning. Keďže vlastne sa naučí sa niečo robiť a to stačí. Vo väčšine prípade. Ale double loop learning znamená, že zároveň sa vzdelaním aj, alebo tým vzdelávaním sa zároveň menia aj jeho, povedzme, hodnoty, jeho postoje, jeho názory, jeho, povedzme, akože nejaká, čo ja viem, napríklad životný štýl a tak ďalej. Že my keď vlastne máme tú možnosť ako pracovať s takýmto človekom, prečo to nevyužiť aj na, povedzme, naozaj nejakú možnosť, nejaké inšpirácie, ovplyvnenia, že vlastne vzdelávanie za sebou. Inak toto je problém, ktorý my v Andrejke dodnes vlastne nemáme vyriešený. Možno viete, tak niekedy napríklad náš odbor sa volal kedysi výchova a vzdelávanie dospelých. A potom sa vlastne prejavil nejaký názor, že proste ako dospelého nie je možné vychovávať, že proste tí ľudia sú už hotoví a jednoducho akože toto už je márne. Inak to si všimnite, že ten názor ako prevláda u napríklad starších ľudí, že ja už som ako starší, mňa už ako sa, možno aj v Čechách je tak ako príslovie, že starého psa novým kúskom nenaučíš. No opravte ma, ak niečo také je, alebo nie je, ale myslím si, že si rozumieme. Ale ja si myslím, že, ďakujem, Pavlo, že práve toto je niečo, na čo by sme nemali rezignovať. Ak je, myslím si teda, že ak je človek ako vzdelávateľný celý život, tak prečo by nebol aj vychovateľný, sa proste ako meníme, ako spomente, nie ste možno v takom veku, aby ste to možno posúdili, ale ja mám naozaj stále pocit, možno ako v tomto som nejaký exód, ale že naozaj ako každých 5 rokov proste ako na veci sa mi názor ako častokrát zmení a to je podľa mňa ako, tak to má byť, ako veď my nie sme ako nejaký, naozaj už 25-ke proste ako už hotovo všetko viem a všetko som zažil. Domnívam sa, že toto je zaujímavé. Ten double loop learning nás vlastne vráca späť k tej akože nejakej výchovy. Ale pozor,
netreba zabúdať, že heuristika sa skôr spolieha na samotného učiaceho sa. Čiže nie my na ňu budeme vplývať, ale on má vlastne nad tým premýšľať. Hej, ako absolvuje alebo vzdeláva sa a zároveň ako čo to so mnou robí, aký to má na mňa dopad a tak ďalej. Čiže to je niečo, čo by sme mohli vlastne veľmi ako všeobecne ako zadefinovať ako nejaká metakognícia, že ako zároveň poznávam, ale poznávam sa sám seba, premýšľam nad tým a tak ďalej. Čiže určite uznáte, že tá heuristika ako prinášala veľmi zaujímavé idei a teraz si všimnete, že to je presne ako naozaj kombinácia toho individualizovaného a personalizovaného vzdelávania, hej, v nejakej praxi dokonca dá sa to naplniť. OK, poďme na tú kyberlogiku. Ona vychádza z toho, že bežné vzdelávanie ako vyzerá asi takto. Máme vlastne nejakého vzdelávateľa, v tomto prípade učiteľa, máme nejakú sumu poznania a zároveň v rámci toho sociálneho kontaktu vlastne dochádza k nejakému ako prenosu vlastne týchto skúseností, inšpirácií a neviem čo všetké. Kybergojka inak má čínsky pôvod, to je ako možno novinka. Miuang Wangová je vlastne autorka, ktorá vlastne prišla s takým ako vlastne konceptom. Ona sa vlastne k tomu dostala tak, že aj preto sa to volá ako Cyber Goji, lebo ako vlastne dizajnovať vzdelávanie v tom online v online prostredí a toto bude pre vás určite zaujímavé. V zásade prináša vlastne takúto ako riešenie, že ten učiteľ, ako vidíte, je nahradený svetom, čo je ako veľmi ako zaujímavá vec. To znamená, že tým, že využívate technológie, v zásade sa vám naozaj otvára celý svet. Vy sa môžete inšpirovať proste naozaj kýmkoľvek alebo akýmikoľvek ideami, ktoré tam nájdete. Pochopiteľne tu sa skrýva ako veľké riziko, pozor. Hej. Že naozaj ako stretneme sa pochopiteľne na internete proste ako s nesmyslami, s nesprávnymi názormi, ale keď sme vybavení kritickým myslením, tak myslím si, že dospelý človek sa s tým vie nejako poradiť. Teda prax veľmi tomu nenasvedčuje momentálne, ale myslím si, že akože ľudia, ktorí ako sú schopní sa seba vzdelávať a riadiť si tento proces, tak toto zvládne. No a všimte si, že veľa sa to vlastne zmenilo len tým, že vlastne nahrádzame toho učiteľa alebo povedzme nejakého vzdelávateľa. A všimte si, že opäť sa kladie dôraz práve na tú aktivitu samotného učiaceho sa. Aj ako on si vlastne nejaký spôsob má možnosť vyberať a tak ďalej. A keď vás zaujíma, ako Wangová to navrhuje vlastne realizovať, alebo ona inak používa, že kybergojika alebo cybergoji je aj o vlastne akomsi vzdelávaní, ktoré by malo ako zbudiť záujem, akože vzdelávanie so zaujatím, proste, akože má to pohltí. A toto sa podľa nej dá dosiahnuť vlastne takýmto nastavením v tom online prostredí. A toto určite bude pre vás zaujímavé ako ľudí, ktorí sa venujete práve ako technológiám. Že všimnite si, že ona do toho sa snaží zapájať aj práve tie inak sociálne faktory, s tým sa ako vie, že toto treba nejakým spôsobom zakomponovať do toho online vzdelávania. Kognitívne faktory pochopiteľne kvôli tomu to robíme. Ale ona vlastne upozorňuje na aj tie emocionálne ako tie faktory, ktoré môžu vplyvniť vzdelávanie, to znamená, ako sa cítime, že či máme vlastne naozaj nejaký ako dobrý ten ako feeling v kontakte s inými ľuďmi, vzdelávacia atmosféra a tak ďalej. Doporučujem, ako nájdete na, keby vás to zaujímalo viacej, tak je niekoľko textov, ktoré sa tomu venujú. My sa ešte pochopiteľne k týmto veciam nejakým spôsobom vrátime, takže len ako berte to ako takú ukážku vlastne tých smerov a dneska vlastne mojou ambíciou je vás vlastne nejako možno inšpirovať, že aj takéto veci sú a ľudia sa tomu venujú a je možné vlastne z toho čerpať, čiže možno niekto z toho vyťaží povedzme niečo pre vaše diplomovky alebo niečo podobné, nechcem predbiehať. No a do tretice je to Pedagogy. Ako viete, peer v angličtine znamená niečo ako rovesník alebo proste nejaký ako niekto, kto je našim ako kamarátom, či už pekom alebo niečo podobné. A Pedagogy je veľmi ako jednoduchý vlastne koncept, ktorý môžete nájsť vlastne v podobe nejakého kolaboratívneho vzdelávania alebo podobne. Ale on opäť pracuje vlastne s tou ideou, že vy máte byť tým iniciátorom. Všimte si ako ten postup, že najprv akože si identifikujem nejaký ako challenge, ako toto chcem, definujem si vlastne, aká je moja vzdelávacia potreba, chcem sa to naučiť. A všimte si, že druhý postup je, že práve to je tá podstata tej pedagogiky, keď to mám takto jednoducho preložiť, že vlastne hľadáte pomoc u ostatných.
Vieme, že vlastne v tej sieti ako ľudí, ktorí sú okolo nás, môžeme nájsť zaujímavých ľudí, ktorí nám môžu práve ako pomôcť dosiahnuť tie naše vzdelávacie ciele. Poradia nám, poskytnú nám kontakty, nejaký vzdelávací obsah a tak ďalej. No všimnite si, že väčšinou sa ráta s tým, že nájdeme určite ľudí, ktorí, a bol by zase prekvapený, keď sme ako v tom obrovskom vlastne globalizovanom a online svete nenašli niekoho, koho to tiež zaujíma, a môžeme sa vlastne pripojiť alebo vytvárať naozaj nejaké dočasné týmy, kde si práve akože pomôžeme, navzájom sa nejakým spôsobom možno pozbudíme, poradíme si. Ono, to je ako, veľmi často nájdeme ľudí, ktorí už ako prešli nejaký kus cesty a povedzme nám odovzdajú ako takúto vec a tak ďalej. A všimte si, že čo mne sa ako je veľmi ako sympatické, že nenecháte si to pre seba. Že jednoducho akože tú svoju skúsenosť budete ako zdieľať ďalej. To znamená, že to, čo sa naučíte, tak proste ako nejako vrátite tým, že ja neviem, napíšete o tom niekoľko blogov alebo povedzme niečo vytvoríte, ten obsah nejakým spôsobom niekde nazdieľate. A to je ako veľmi ako krásna idea, neviem, či ste niekedy v takto mladosti sa venovali napríklad, ja neviem, scoutingu a podobne a teraz si nespomeniem, dvoch divochov napísal Thompson, nie, Seton, tak, možno si pamätáte, on má také ako zaujímavé motto, že pretože som akože pocítil smet po poznaní, tak som sa rozhodol vykopať studňu, ako myslím, že mi rozumiete. A toto je presne o tom, hej, vlastne máte nejakú motiváciu, chcete niečo dosiahnuť, vy proste akože tú studňu ako vyhľubíte, aby ste sa napili, ale zároveň to poskytnete ostatným. A to je ako veľmi ako pekná idea, opäť nič veľmi ako prevratné, alebo povedzme naozaj šokujúce, ale niečo, čo nás naozaj vracia, že toto je jedna z možných ciest. Všimnite si, nie je tu žiadna inštitúcia, nie je tu žiadny učiteľ, nie je tu žiadna certifikácia, žiadna akreditácia, proste ako pracujeme s tým. A tu je napríklad aj taký filter tým, že spolupracujete s ostatnými a jednoducho, ok, oni vám povedia, že fajn, ako to je zaujímavé, ale toto je napríklad ako nie je pravda, alebo je to proste nejaká hlúposť a podobne, ako hľadaj ďalej, alebo tu sa pozri a tak ďalej. To inak ako možno aj v bežnom živote zažívať. No a posledná vlastne, tak akože naozaj ako vyzerá to hrozne ten obrázok, ako nejaký mutantský, ale možno si to vďaka tomu aj zapamätáte, je, ja neviem, či vôbec ako v češtine a slovenčine, ako to niekto nejako rieši, alebo to prekladal, rhizomatic learning a vlastne, áno, naozaj pracuje to s koreňmi a vlastne ten ako názor je ako, alebo taká nejaká idea vzdelávacia je pekne ako vizualizovaná v tom, že ako sú naozaj koreňové systémy, ktoré sú vlastne, nemajú konca, nemajú ani začiatok, ale sú naozaj prepojené, naozaj nejakým spôsobom existujú a podobne. A toto vzdelávanie, akože zaujímavé, takto pomenované, je charakteristické tým, že pracuje s niečím, čo sa nazýva vlastne ten otvorené sylaby alebo nejaký sylabus. To znamená, že to, čo sa učím, mám nejaký spôsob definované, ale nie je to uzavreté. Proste ako sa to neustále mení, pretvára. A veľmi často ako to môže vlastne nabrať rozmery vlastne toho nejakého komunitného kurikula. To znamená, ten obsah, ktorý povedzme práve pre tú skupinu ľudí alebo komunitu, ktorá je vlastne ako keby pomyselne tými kognitívnymi koreňmi nejako prepojená alebo zapojená, je nejaký spôsob ako inšpirujúca. Navzájom to vytvára nejaké ako spoločné poznanie. Podľa mňa ako mne to celkom ako pripomína to, ako pracujú napríklad subkultúry alebo naozaj nejaké akože vyhranené komunity, kde práve akože zdieľajú nejaké poznanie práve akože tým, že vlastne spolupracujú a tak ďalej. A čo je ako pre mňa je veľmi príťažlivé, sa mi pletie jazyk, sú práve tí nomádi. To je ako úžasná vec v tom, že to vzdelávanie vidia ako nie nejakú pasívnu alebo nejakú ako vlastne nejakú činnosť v zmysle na jednom mieste alebo v škole, ale že to je práve ako nejaká cesta. A nejaký ten motív vlastne toho nomádstva v tom, že vy musíte ako sa pohybovať, aby ste ako dospeli k nejakému poznaniu, k objavovaniu nových vecí a podobne. A to je niečo, čo napríklad mnoho cestovateľov zažíva, neviem, či poznáte ten japonský výraz Satori, že vlastne ako to momentálne ako osvietené na nejakom mieste, proste ako fajn, ja som si to nikdy ako neuvedomil, že to je tak a práve zažijem to na tej ceste. Inak tu ma napadá, ja vám ako rád tak nejako zdieľam vlastne to, čo mňa napríklad zaujalo,
Tak momentálne čítam, tu máme dokonca poznačené knižku Alana Botona Umění cestovat. A vyšlo to, myslím, v tom vydavateľstve Zlín, ak sa nemýlim. Umění cestovat je jedna ojedinelá vlastne esej alebo zbierka esejí o tom, ako cestovať a zároveň sa učiť, poznávať a vlastne ako keby filozofia cestovania. Ako veľmi zaujímavá vec, veľmi by som vám to doporučil. Zatiaľ to mám rozčítané a proste ako vidím, že už moje cestovanie bude naozaj ako skoro nejaký filozofii. Veľmi vám to odporúčam, veľmi ako inšpiratívna vec. Dobre, teraz len ako inak, keď chcete vlastne o tom napríklad tomto type vzdelávania, ako nájdete nejaké zdroje. A ja by som teraz vás ešte poprosil o predposledné hlasovanie, lebo čas uteká ako bláznivý. Ktorý vlastne z týchto vlastne konceptov ktorý sa vám pozdáva najviac, ktorý vám povedzme nejakým spôsobom sa vidí zaujímavý alebo inšpiratívny napríklad pre to, čo robíte. Z tých, ktorých som spomenul, heutagogika, kybergogika, pyragogika a vlastne to koreňové vzdelávanie. A podľa vášho hlasovania potom môžeme ešte prípadne, keď budeme spolu, tak prípadne ešte nejako detailnejšie o týchto veciach povedať. No, vidím, že to asi bude ťažké, ale myslím, že sú to idei, ktoré práve akože pre, zase ako to technológiami podporované vzdelávanie sa dajú veľmi pekne ako s nimi pracovať a veľmi pekne využiť a prečo nie? Dobre, počkáme, prípadne keby ste sa chceli k tomu niečo opýtať. Inak heutagogika je taká akože zaujímavá vec, že ona pochádza z austrálskeho prostredia. Tu ju ako pomerne ako výrazne spopularizovala pani Barton, ktorá myslím, že sa k tomu dostala práve v Austrálii a myslím, ona je českého pôvodu, tak bolo to niekoľko seminárov, s týmto veľmi to ovplyvnilo. Ja napríklad sledujem ako kolegov Andreku, že ja o tom často rozprávam, oni proste ako to zase ako narúša naše kruhy a to mňa ako celkom baví. Kybergogika je ešte menej známa, aj keď to je zase vlastne skôr koncept, ako treba to brať ako trošku s rezervou. Pyragogika je vlastne tiež vec, ktorú som objavil možno tento rok a som sa veľmi potešil, že sa niekto tomu venuje a vlastne to, a tam som urobil chybu, tam by malo byť nejaký, pardon, to rizomatik. To vás tiež zaujímalo, to je také veľmi ako zaujímavé, ako môžem vám potom ako nazdieľať nejaké zdroje, kde som ako sa k tomu dostal a tí ľudia ako o tom píšu celkom presvedčivo a my sa to ako, a hlavne ako ten nomádsky motív, to je úplne. Dobre, takže vidím, že heutagogika dominuje. Dalo sa aj čakať, ona je pomerne ako najviac prepracovaná z toho, čo sme, a myslím, že aj celkom triafa do čierneho. Dobre. Dobre, ostatní nechcú hlasovať. Dobre, ďakujem pekne, čiže budem vedieť, že k tomu sa ešte povedzme bude príležitosť určite vrátiť. A čo tu mám ešte na záver? A tí, čo ste boli na takom prvom našom stretnutí v Praha v Brne, sa volá to super kaviareň, čo sa mi páčilo, tak tam som vlastne hovoril aj o EduPunku. Opäť vám to dávam nejako do pozornosti, alebo prípadne tí, ktorí ste tam neboli, tak EduPunk je práve ako niečo, čo naozaj ako edukačné hnutie, ktoré práve vychádza vlastne z takýchto ideí a dokáže ich nejakým spôsobom nejakým spôsobom aj zmysluplne využiť. Doporučujem vlastne ten EduPunkový sprievodca a to je myslím niečo, čo vám môže napríklad momentálne vám pomôcť vlastne vytvoriť si nejaký ako systém sebariadeného vzdelávania. Koniec koncov prečítajte si to, je to myslím, že ako celko ako inšpiratívna vec. Takisto dávam do pozornosti pre tých, povedzme, ktorí by ste chceli ostať na univerzite, pracovať práve, alebo byť doktorantmi, alebo povedzme ostať na univerzitách, prečo nie, ako je to celkom fajn, ale je to práve akože pre akademikov, ktorí povedzme, a inak Pankademics, oni veľmi vychádzajú z toho práve dnes spomínaného Paula Freireho, oni práve akože tú pedagogiku nejakého vzdoru sa snažia povedzme ako definovať, alebo znovu definovať a uviezť ho vlastne do vlastne 21. storočia, čiže možno toto je zaujímavé. A poslednú vec,
Je aj vlastne téma inak vzdelávacích sociálnych alebo vzdelávacích sietí. Tu práve ako nájdete vlastne naozaj takú esenciu toho, čo môžete aj vlastne sami pre seba urobiť. A vlastne naozaj, keď to myslíte napríklad so štúdium alebo povedzme s nejakým záujmom vážne, tak podľa mňa veľmi ako schodnou a v zásade aj jednoduchou cestou je vytvárať si práve akože akúsi osobnú vzdelávaciu sieť, kde naozaj môžete a dnes pri ako technológiách, tak to je úplne ako jednoduchá vec, ako si vytvárať práve akože nejakú sieť zdrojov, kontaktov, inšpirácií alebo povedzme naozaj vzdelávacieho materiálu, ktorý vám naozaj môže pomôcť nadobudnúť naozaj zaujímavú úroveň poznania v téme, ktorá vás zaujíma. Tak. My ešte o tom, samozrejme, inak to sebariadené vzdelávanie je ako veľmi inšpiratívna téma. Viem si predstaviť, že vám už môže akože v hlavách sa ako preháňať, že napríklad ktoré nejaký edukačný software alebo aplikácie by sa dali ako v týchto veciach využívať. A skutočne ono, keď si inak uvedomíte, tak aj napríklad dnešné naše internetové sociálne siete vlastne plnia takú úlohu akejsi aj vzdelávacej siete, pretože od mnohých ako ľudí sa ako dozvedáme zaujímavé veci a je to ako veľmi prirodzené a dokonca veľmi príjemné, že to sa ako môžeme zhodnúť. Čiže toľko možno z mojej strany, ešte kľudne ako môžete už písať otázky. A čomu sa budeme, ja sa teším, že sa vlastne už piatok stretneme, naozaj ako nehovorím to len ako klišé, ale fakt sa ako do toho Brna akože čoraz viac teším a sa jednoducho teším, že neviem ako. Bol som minulý týždeň v Prahe a Praha už bola zakvitnutá. Dúfam, že už aj Brno, že už si ako nie len vlastne nejakú zimnú, ako zimné Brno vychutnám, ale vlastne už aj nejakú kvitnúce ulice, sa na to teším. Je tam už pekné počasie u vás v Brne? Môžete mi prípadne napísať. No a budeme sa venovať v piatok už učiacim sa organizáciám, ako povedzme ten koncept učiacej sa spoločnosti, či sa dá transformovať aj na nejaké organizácie. Môžeme sa o tom vlastne pobaviť, povieme si aj niečo o otvorených edukačných zdrojoch. Mám pocit, že o mnohých témach ste už napríklad počuli, ale dáme si ich vlastne v nejakého kontextu, ako ja už teda zvyknem. Dobre, takže ja sa budem tešiť v piatok, kľudne sa pýtajte. A ešte vás poprosím o nejakú spätnú väzbu. Dúfam, že som vás ako veľmi neunavil, lebo ja už cítim, že ako po dnešnom dni už mám toho celku dosť, že môžete kľudne ako napísať, ako by ste hodnotili na tento seminár číslo 2. Slnko svieti, ale vietor fúka, no, tak dúfam, že sa to trošku utiší, ale veľmi sa teším do Brna, no, bude to super. A dúfam, že ešte v máji to bude ešte oveľa lepšie, ja tam budem týždeň, tak som úplne nadšený. Dobre, ďakujem pekne za spätnú väzbu, čiže kľudne ako píšte, keď sa chcete niečo opýtať. Kľudne aj môžeme. Ja budem rád, keď mi niečo napíšete a môžeme sa potom k tomu v piatok ešte vrátiť, ak vás niečo zaujalo, lebo to je hlavne ako môjim cieľom, že keď viem vám niečím naozaj ako zaujímavým ako prispieť do vášho ako poznania, tak budem ako nadšený a toto je moja možno misia. Ďakujem aj vám, Ivana. Naozaj, ono škoda, že vás nepočujem, ako toto mi ako trošku chýba, to musíme ešte možno vyšpekulovať, že ale prípadne to môžeme potom naživo dobehnúť. Dobre, zvuk je oveľa lepší, tak sa teším. Neviem, čo sa stalo, možno, že ako je trošku ako lepší ako signál, neviem. Ja, ďakujete za čas, no tak to je moja, nie že povinnosť, ako radosť, ako to, inak ja sa musím, ako, že by som ako vám lichotil, ale už len to, akože si tak ako pripravujem a pre vás ako niektoré veci a ono je to inak pre mňa ako veľmi ako cenná pozícia, pretože naozaj doteraz som bol zvyknutý práve akože hlavne našim študentom Andrejky a mnohé veci oni sa možno dívajú inak a mne sa zdá, že vy ste práve akože otvorenejšie ako v týchto veciach, že tým, že to nie je presne ako vec úplne ako známa, takže, ale naozaj, akože mňa to teší tiež, takže veľmi sa teším. Ešte, kým budete písať, ešte tak ako ja vám vždy ako sa snažím, tom, že vám to nevadí, ako sa podeliť s tým. Dneska ma strašne potešilo, možno ste to videli aj na svojich sociálnych sieťach, som to zdieľal. Keď si pamätáte, my sme sa rozprávali, že
v jednej galerii práve akože umeleckej skupine, ktorá sa volá Imedien Gruppe Bitnik. Oni mali toho robota, ktorý nakupoval na Darknete, nakúpil drogy, nakúpil falošné pasy a tak ďalej, keď si pamätáte. A smiali sme sa na tom asi pred mesiacom, že ho prišli vlastne ho zatkli robota, zatkli policajti, tak dnes ho prepustili. To je veľký deň, že vlastne uznali, že to je vlastne umelecký projekt, možno si sa s tým ako stretli. Úplne paráda, som nadšený, že to takto dopadlo. A čo vás ešte chcem napríklad, možno, čo mňa veľmi potešilo, možno sme sa o tom bavili, mňa celko zaujímajú subkultúry a možno sledujete vlastne dokumentárny cyklus Kmeny TV na Českej televízii a určite poznáte aj vlastne knižky, ktoré vyšli. A tie, neviem, ako sa na to dívate, ale doterajšie epizódy boli také ako rozpačité a neviem, ako futbalový huligans bolo úplne ako katastrofa. Ale posledne, čo vyšlo, boli skinheads a to je veľmi zaujímavá subkultúra a ten diel stojí za to. Ako to sa mi ako veľmi páčilo, lebo je to práve subkultúra, ktorá je častokrát pripisovaná ako nejaký neonacizmus a tak ďalej a teraz sa to možno dalo na nejakú pravú mieru, že skutočne je to trošku o inom, takže keď tak Kmeny TV si to pozrite, úplne, úplne super vec. No a myslím, že to asi to všetko takých ako noviniek, čo som nejako zachytil. Chcem vám ešte povedať, že v Prahe som navštívil paralelný polis, my sme sa o tom asi bavili, že je to vlastne taký naozaj hackerspace. Kúpil som si kávu za bitcoiny, keď budete v Prahe, úplne ako paráda, to je fakt veľký zážitok. Dobre, pozriem si, čo mi ešte píšete. Či by sme mohli poslať link na každý nový webinár v maili? OK, áno, keď vám budem ako vám vyzvať, to je dobrý nápad, to ma ani napadlo. Aha, niekto horšie počul, neviem, že či to je nejako technicky. Zase mi nejaký GIF prišiel, som zvedavý, potom si to skopírujem, že čo to, aké vizuálne ako vyjadrenie. Dobre, takže keď nemáte už iné komentáre, budem sa tešiť veľmi v piatok, môžete mi to prípadne naživo povedať, ľudne aj ako kriticky. No a nezabudnite, že potom od toho 11. ako kvietna budem v Brne, takže budem veľmi rád, keď sa aj stretneme a vlastne aj tak nejako pokecáme, ako mi to celkom chýba, lebo ten piatok je naozaj ako hektický. Dobre, takže veľmi pekne vám ďakujem. Zdravím vás pekne ako z veľkého Šariša. Nenadlho, vidíme sa v piatok v Brne. Takže pekne ešte pozdravujeme Janka, jasne, hezký večer ako všetkým. A teším sa zase, ako vy hovoríte, na videnie.